Takže to je vlastně jako ta součást toho cat-friendly přístupu, která vlastně teď už by měla být takovým jakoby standardem v té péči o ty kočky, ale co si budeme povídat, není to tak vždycky. Alebo ešte, ak mám majiteľov, ktorí vidia, že niečo sa na tej veterine stalo a nejakým spôsobom to zviera má stres. Bohužiaľ sú určité látky, ktoré ja musím podať pri zdravotnom stave a štípu a sú bolestivé, tak ako bohužiaľ následkom toho môže sa vyvolať nejaká zlá spomienka, tak mám pár majiteľov, ktorí len tak za mnou prišli ako na návštevu bez toho, že by sme niečo robili, že sme sa s tým pacientom pohrali, dali sme mu tekuté pamlsky, alebo som povedala majiteľom, nech donesú svoje, ako z domu, ktoré vedia, že majú obľúbené. Máme veľmi dobrý kozlík, takže sa poskytne kozlík a tá mačka len príde na pol hodinu do toho prostredia